Som si istý, že sa užívateľia Arduina delia na dve veľké skupiny. Tá prvá má vo všetkom poriadok. Arduino držia v škatulke a všetky elektronické súčiastky majú potriedené v krabičkách. Nemôže sa stať, že by na to napadal nejaký prach. V tejto skupine ja nie som. Druhá skupina má vo všetkom neporiadok. Arduino leží mesiace na stole a zapadá prachom. Potom si odrazu zmyslíte, že si idete poskladať nejaký nový projekt. Vytiahnete breadboard zo pár súčiastok a chcete ich pripojiť k Arduinu. Ale to je také zaprášené, že sa ho bojíte dotknúť. Čo urobíte? Odfúknete z neho prach? Navlhčíte handričku do izopropyl alkoholu a celé Arduino očistíte? Je vám to jedno a použijete ho aj zaprášené? Priznám sa, toto je často aj moja dilema. Ja očividne patrím do tejto druhej skupiny. A dnes vám ukážem, ako na to. Mám tu pripravených niekoľko poriadne zaprášených elektronických súčiastok. Zaprášené Arduino som si vypestoval priamo na tomto písacom stole. Okrem toho sme robili aj rekonštrukciu nášho bytu a tak mám pripravených aj niekoľko autenticky zaprášených súčiastok, na ktorých sa usadil betónový prach. Myslím si, že čistenie súčiastok ofúknutím prachu je najmenej vhodným spôsobom. Súčiastky síce ako tak vyčistíte, ale stále budú dosť špinavé. Je to aj vidno na záberoch z kamery. Čistenie s izopropyl alkoholom tiež nie je ideálne. Izopropyl alkohol vyčistí povrch od zvyškov po spajkovaní, nie je ale ideálny na prach. Po vyčistení a zaschnutí na povrchu stále ostanú špinavé miesta. Ideálny spôsob čistenia je pomocou štetca. Prach je suchý a pomocou štetca ho ľahko odstraňujete z povrchu. Drobné štetinky sa dostanú do každého skrytého miesta. Ak na povrchu ostávajú nejaké neodstránené zrniečka prachu, opakovaným pohybom štetca ich ľahko odstránite. Čistenie štetcom môžete kombinovať s ofúkovaním. Urobíte niekoľko pohybov štetcom a odfúknete uvoľnený prach. Urobíte zase niekoľko pohybov štetcom a zase odfúknete uvoľnený prach. Po chvíli bude všetok prach odstránený a Arduino bude skoro ako nové. V ukážke vidíte, ako odstraňujem prach napríklad z plošných spojov. Potom ho odstraňujem aj z mikrokontroléra Teensy. A očistil som ho aj z niekoľkých hotových dosiek. Vyčistenie týchto súčiastok mi zabralo len niekoľko minút. Toto je pre nás neporiadníkov spôsob, ako môžeme nechať niekoľko mesiacov Arduino zapadať prachom a potom ho zase v priebehu chvíľky očistiť. Mohli by sme ho síce odkladať do krabičky, ale na to sme pri veľmi pohodlní. Vždy si dokážeme nájsť výhovorku, prečo sme si nenašli čas na upratovanie. Nebaví nás to. Nemáme na to bunky. Musíme robiť niečo dôležitejšie. Deti po mne niečo chcú. Manželka odo mňa niečo chce. Musím pracovať. Musím oddychovať. Musím si oddychnúť od oddychovania. Som v depresii. Nie som v depresii, ale keby som sa pustil do upratovania, tak by som bol v depresii. Radšej budeme hodinu vymýšľať výhovorku, ako by sme mali 5 minút upratovať. Však to poznáte sami. Čistenie štetcom je naša spása. Už sa nemusíme trápiť nad tým, či sme Arduino nechali niekde pohodené. Musíme si len pamätať, kde sme ho nehali.